Počas uplynulého víkendu naše volejbalové družstvo odohralo dva zápasy. V sobotu po veľkom boji zvíťazilo nad Svidníkom, šiestým družstvom tabulky, v pomere 3-1 a zaknihovalo si plný počet 3 bodov do tabulky. Naše zábery zachytávajú momentky z nedeľnejšieho zápasu, keď sme na domácej palubovke hostili štvrté družstvo tabulky Košice. Diváci mohli vidieť veľmi kvalitné stretnutie, kde naše družstvo po veľmi disciplinovanej hre porazilo súpera v pomere 3-0. Chlapci svoje útoky pripravili veľmi dobre a počas zápasu urobili minimálne množstvo chýb pri útokoch. Tréner Daniel Oravec mohol byť spokojný s ich predvedenou hrou. Momentálne na čele extraligovej tabulky je družstvo Prešova, ktorá má teraz za sebou veľmi dobrú sériu. Za nimi je družstvo Nitry, naše družstvo je na 3. mieste a čelo tabulky uzatvárajú Košice. Keby v nedeľašom stretnutí Prešov porazil Nitru, tak by pomohol našim volejbalistom sa prepracovať na 2. priečku ligovej tabulky. Zo základnej časti súťaže ostávajú ešte 3 kolá. Bolo by dobré, keby naši chlapci v týchto 3 zápasoch zabodovali naplno. Zabezpečili by si priamu účasť vo finále.